Ja som tu prvýkrát teraz. Hovorím stále o tomto štadióne, tak ako sú krásne kostoly v Trnave, tak aj krásny štadión, to patrí pre Trnavu. Kostoly a štadión futbalový, to je skratka pre Trnavu. A to hovorí všetko za seba. Prajem im, aby nový štadión priniesol také tituly, ako priniesol starý štadión. Ja som bol pri všetkých 5 v Trnave a 2 Dukla Praha. Ja mám 7 titulov Československa. Kto sa dostane za Trnavu hrať na tento štadión, tak musí o to bojovať, aby získal majstrovský titul. To musí byť pre toho hráča, ktorý dojde do Trnavy, modla, idem hrať za Trnavu, kde chcem získať titul. Koniec. No teraz Trnava musí každého tu poraziť na tom štadióne, lebo keď dojde súper, ten bude obdivovať krásny štadión a zatiaľ mu musí Trnava dať pár gólov víťazných. Na večerný zápas sa teším. Chcem ísť hrať, áno. Dúfam, že kto to má na staro, že ma postaví. Rád by som bol, aby som nejaký gól strelil, alebo aby som niečo odohral. Takže vaše miesto bude určite za polovicou a pred 16, hej? Celé ihrisko.